Bosonoha olympiáda je výmysel jednej prechádzky v lese. Asi preto, že bosá chôdza a čerstvý vzduch stimulujú mozog. Projekt je vhodný pre materské školy a prvý stupeň základných škôl. Súčasťou projektu je komplet vypracovaných 11 stanovišť pre bosonohé súťaže. A to v materskej škole na Malinovského ulici i materskej škole na ulici Ivana Krasku. Podľa tohto celoslovenského projektu cvičia už druhý rok. Bolo to veľmi úspešné, nakoľko deťom sa páči, že je to niečo iné, že majú bosé nôžky. Vlastne celý deň vzniklo to na podnet Marcelky z Bratislavy, ktorá nás inšpirovala a ktorá vlastne toto celé organizuje, je to celoslovenské. Tieto stanovištia sú rôzne, majú tam rôzne povrchy na nôžkach, aby cítili vlastne tú rôznorodosť. Pôjdu s ďalekohľadmi, pôjdu do vody, do ľadu, do teplej vody, takže je to veľmi zaujímavé. Všetky deti si vyzdobili nôžky náramkami a strašne sa na to tešili, jedli vonku, čiže je to úplne iný deň, celý deň sme von. A na konci tohto krásneho dňa deti získajú medaile. Nie je to súťaž, všetci vlastne vyhrávajú tú medailu a na konci sa objaví poklad, pretože celý tento projekt sa volá Pokladovka bosonôžková a na konci vlastne na tom poklade sa objaví, odkryjeme spolu celá škôlka, nové bicykle, kolobežky, športové náčinie, ktoré môže naša škôlka a naše deti vlastne celý rok používať von. Počas rozcvičky si rozcvičili celé telo a bosonohá olympiáda mohla začať. Deti ovládali základné lokomočné pohyby, zdolávali prekážky, pohybovali sa po rôznych povrchoch na boso. Na široko nohy, aj ručky, a hlavičku zabalím a hop, šup, vyskoč. Okolo, prejavovali radosť z pohybu. Podstatou je nadšenie, chcenie, férovosť, prekonávanie seba samého a tešiť sa spolu so svojimi kamarátmi zo splnených úloh. Kde som? Keď deti zdolajú všetky stanovištia, tak dojdú až k samotnému pokladu. V tom poklade deti objavia nové zakúpené telovýchovné a športové pomôcky, ktoré budeme využívať od nasledujúceho školského roku. Všetky zúčastnené deti si domov odniesli medailu, diplom a sladkú odmenu. Autorka projektu k publikácii Zdravé nôžky vydala i omaľovánku. A súčasťou je súbor 24 autorských riekaniek s cvikmi pre zdravý pohyb detí. Pohyb pre človeka je veľmi dôležitý, hlavne vo vývine detí i živote dospelých.